Vítame všetkých milovníkov domáceho varenia a pečenia pri našom ďalšom videu. Dnes sme si pre vás pripravili domáce čajové pečivo, ktoré sa veľmi hodí samozrejme k čaju, ku káve, alebo ak príde ku vám nejaká návšteva. Jeho príprava, ako to už u nás býva zvykom, vôbec nie je náročná a postačí vám na to pár ingrediencií a trošku šikovnosti. Najprv si rozpustíme čiastočne 380 g masla na pečenie. Keď máme maslo čiastočne rozpustené, môžeme ho dať v našom prípade do miešacej misy nášho šikovného robota. K tomuto maslu na pečenie pridáme 115 g práškového cukru a 1 balíček vanilkového cukru. Maslo s cukrom je potrebné dôkladne vymiešať. Ako náhle je maslo s cukrom vymiešané, môžeme postupne do neho pridať 450 g hladkej múky. Nezabudneme pridať 2 vaječka. Opäť necháme dôkladne spracovať a výsledkom dobrého premiešania bude tuhšie cesto. Cesto si ešte ručne párkrát premiešame a budeme ho plniť do zdobiaceho sáčku alebo zdobiaceho vrecuška. Ako ste si určite všimli, na plex sme si už pripravili papier na pečenie, na ktorý potom robíme rôzne tvary, ale môžete robiť iba jednoduché kolieska alebo len tak cesto vytlačiť. Je to plne na vás, či si trúfate na nejaké tvary alebo zvolíte jednoduchšiu cestu. My si zvykneme toto čajové pečivo ešte spájať, takže si urobíme toľko kusov, aby sme mali vždy párny počet. Čajové pečivo potom budeme piecť, v našom prípade to bolo v elektrickej trúbe. Piekli sme na 180 stupňov približne 12 až 15 minút.
No a takto vyzerá upečené čajové pečivo, ktoré je potrebné nechať dobre vychladnúť. Následne ho môžeme spájať obľúbeným lekvárom alebo džemom, alebo ho môžete nechať aj jednotlivo a posypať práškovým cukrom, alebo takto spojené čajové pečivo ešte polievame rozpustenou čokoládou na varenie. Je to naozaj čisto na vašej fantázii. Výhodou domáceho varenia je to, že si to proste môžete urobiť tak, ako máte najradšej, ako vám najviac pasuje. A nakoniec si vychutnať výsledky svojej práce. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite začať odoberať náš YouTube kanál. Potešíme sa každému lajku, po prípade zdieľaniu. No a už teraz sa tešíme na ďalšie stretnutie s vami, priatelia.